Vítam vás pri dnešnom videu a dneska sa pozrieme do krematória. Krematórium, miesto, kde sa plameň mení na prach a prach na spomienku. Dnes je to tiché a opustené miesto, len vietor tu rozohráva staré listy a pavúčiny, ktoré zakrývajú zvyšky minulosti. Myšlienka kremácie nie je nová. V starovekom Grécku a Ríme sa telá spaľovali na hraniciach ako symbol očistenia. Prechod z hmotného sveta do duchovného. V stredoveku však cirkev kremáciu odmietala. Telo malo byť pochované a čakať na zmrtvých stanie. Zmena prišla až koncom 19. storočia, keď sa kremácia stala súčasťou moderného pohrebníctva aj ako odpoveď na epidémie, preľudnené cintoríny a potrebu hygieny. Budapešť bolo jedno z prvých miest v strednej Európe, kde sa o kremácii začalo otvorene hovoriť. Prvé krematórium tu vzniklo začiatkom 20. storočia ako symbol modernej doby, racionality a nového prístupu k smrti. Druhé krematórium v Maďarsku otvorili v máji 1968 na najväčšom cintoríne Rákoskeresztúr v Budapešti. Do tohto krematória sa dnes spolu pozrieme. Už o pár rokov neskôr ho museli rozšíriť, pretože čoraz viac ľudí začalo dávať prednosť kremácii pred klasickým pochovaním. Budova však časom schátrala a jej oprava by stála obrovské peniaze. Preto sa v roku 2007 rozhodli postaviť nové, modernejšie krematórium, ktoré bolo lacnejšie a efektívnejšie riešenie. Za takmer 40 rokov svojej existencie v tomto krematóriu spopolnili približne 2 milióny ľudí. V niektorých krajinách môžu príbuzní dokonca sledovať kremáciu svojich blízkych. Znie to možno zvláštne či morbídne, ale cieľom je jediné: priblížiť ľuďom smrť a ukázať, že to nie je len tajomný, nepochopiteľný proces. Od roku 2000 sa dokonca hovorí, že jedným z cieľov pracovníkov v tejto oblasti je pomáhať pozostalým lepšie zvládnuť smútok a rozlúčiť sa dôstojne. Niektoré krematória organizujú aj dni otvorených dverí. Návštevníci sa môžu pozrieť, ako celý proces prebieha, a v niektorých krajinách dokonca existuje simulácia, kde si človek môže na pár minút ľahnúť do vyhratej pece s teplotou okolo 40 až 50 stupňov. Možno to znie morbídne, ale ide len o symbolické gesto, ukázať, že smrť nie je tabu. Dnes už fungujú krematória na vysokej úrovni. Počas pandémie koronavírusu boli síce mnohé z nich preťažené, no kremácia sa stala ešte rozšírenejšou. Ľudia ju volia pre jej jednoduchosť, rýchlosť a nižšie náklady oproti klasickému pohrebu. Smrť je jediná istota, ktorú máme, ale aj tak napriek tomu sa jej bojíme. Krematórium pripomína, že život je len dočasný tvar energie. Z tela sa stane popol sa rozptýli a z neho vyrastie nový život a kruh sa uzatvára. Možno práve v tom je krása kremácie, symbolike návratu. Nie do zeme, ale do ohňa. Do elementu, ktorý premieňa. Takže toľko z tohto videa na dnes. Ak sa vám video páčilo, hoďte tam odber, like, super vďaka členstvo a vidíme sa o týždeň na ďalšom zaujímavom mieste, ako bolo toto. Čaute.